čo ideme natočiť? Ideme natočiť Roblox. Ideme natočiť Brookhaven. Kúpte si tento skin, čo mám ja. Hneď uvidíte, keď zapneme Brookhaven. Ukradol som mobil. Nie, on mi dal. Mám si otočiť. Kúkaj, ja môžem tieto auto. Ideš hrať toto Roblox? V kuse? Natočí videjko. Dáme za autíčko, dáme Tesličku. Tu je Tesla. Bravo bol. Najhoršia hra na svete. Nie, Jam Grab je najhoršia. Bravo bol ešte v pohode. Aspoň podľa mňa. Dáme si Edgara. Ja som mal Robloxinách. Ne, brzdi. Som dead. Ja mám iba dve oranžové. Aha, jednu našla. Tu je jedna iba. Teraz potrebujem Pomoc! tri. Ešte tu. Ona kiev. Auč, tak go zabijem. Dajte, tak dostane jednu za uško. Dobre, Tesa v pohodke. Wow, ideme zahrať. Aj tak ma porazí, kurňa. Nie! Faka, skorec. Ale neviem. Tak keď dotočím, tak idem natočiť niečo na TikTok. Ideme pozrieť, čo je daj na skríša. Musí byť niekde túto dole. Musí byť tu. Niekde tu je garáž. Dobrý. Good boy. To musí byť asi na hlavnom poschodí. Či to je tu dole. To je tiež tajná miestnosť. S pokopom hore. Áno, tu je tajná miestnosť. Máme, tu je ďalšia tajná miestnosť. Aj tu je tajná. Ale ja tu hľadám, ak sa ide do kina. Toto bude overtime, ale aj tak už je toto dosť demolované. Ako ty? Nie, je to prehraté v prdeli. A ty si... Chudák Maxi. Zase Bravo bol, to je možné. Bravo. Je najviac na nič hrá podľa mňa. To je dobré. Určite To je dobré. si už uznal. Keď máš takých ťažkých proti sebe, tak ti to už nepríde sranda. Lebo používam cheaty a banujú ti draverov. Zase tuto ide z oveľa vyššieho ránku na Mortisa. Zase Mortis. Zase toto pakotu. Aspoň, že tak. Takým poslednými hapkami. Zase dead. Ďalší. Musím sa dohilovať. Lebo Riko ma zabije. Som dead. Mortis prostý. Nie, Riko. Nie. Bravo. Kretény, more. Čo robí tento Nemec? A ja ťa idem odfotiť. Nič v telke. On nevie nič robiť, tento chlapec. Tento chlapec. Brawl Ball je najhoršia hra v Brawl Stars. Nie. Čo? Ty si najhorší bol v telke.
Len Zase ty... Jondra. Dvakrát na nič volajú, no. Fenga. Ideme na blízko trocha. Im vytrem prdel. Prdelky povytierame. Ten ešte nemá toľkých to odomknutých. Čau ti robíme. Čau ti ľudia. Ideme na to tak. Pozeraj sa,